Vítajte pri našom ďalšom videu. Dneska sa nachádzame v katastri obce Nolčovo. Porozprávame sa aj s pánom Milanom o poľnohospodárstve a pásení a takisto sa dozviete aj rôzne zaujímavosti z Nolčovskej Veľkej doliny. Tak poďme na to. Ja som prišiel robiť na Veľkú Fatru, na správu Veľkej Fatry v 87. roku. V 87. roku, kým som sa dokázal zorientovať, tak prvý rok, možno že 2 roky, prvý rok, akorát sa tak vedelo, že sa pasú tam a tie hospodárske zvieratá, stáda, ale že by nejaká evidencia bola, to nebolo. Bolo jedine predtým môj predchodca, ten urobil evidenciu salašov. A podľa tejto evidencie a podľa tej práce teda, sa HKO bolo zorientovaná, kde sa čo páslo, teda ktoré poľnohospodárske družstvo, vtedy to síce nebolo poľnohospodárske družstvo, boli to jednotné roľnícke družstvá, ktoré pásli a štátne majetky takisto pásli. Na jar v roku 88 som začal zvolávať z vlastnej iniciatívy jednania s jednotlivými poľnohospodárskymi subjektami a skúšal dohodnúť nejaké podmienky prospešné aj pre ochranu prírody, pretože v tom čase sa na holiach Veľkej Fatry pásli aj 200-kusové, aj cez 200-kusové stáda jalovíc a to nebolo pre ochranu prírody a vôbec pre prírodu to nebolo priateľné, pretože vznikali dosť súvislé plochy postihnuté eróziou. Tak snažil som sa znižovať stáda hospodárskych zvierat takým spôsobom, že tam, kde mali veľké výmery, tak tam maximálne 150 kusové stáda a pri tých menších výmerách do 100 kusov. Vychádzal som aj z toho, že podľa dostupnej literatúry o záznamoch a pasení hospodárskych zvierat vo Veľkej Fatre som našiel najstarší údaj z roku 1929 od istého pána Kubijoviča, ktorý urobil inventarizáciu pasenia a stád a košarovania vo Veľkej Fatre. Keď som to porovnával, ja som sa snažil udržať pasenie hospodárskych zvierat, pretože v prvom rade som si uvedomoval, že Veľká Fatra má jeden obrovský fenomén a to sú hole. A tie hole, ak chceme zachovať, tak bez pasenia sa ťažko zachovajú. Myslím, že to bol rok 1993, keď Ministerstvo životného prostredia malo úlohu, v pláne hlavných úloh, zhodnotenie územia HKO Veľká Fatra na prekategorizovanie na národný park. Výsledok bol taký, že áno, že Veľká Fatra je vhodným územím na prekategorizovanie na národný park. A vychádzalo sa už aj z toho, že keď v roku 1973 bola zriadená HKO Veľká Fatra, tak už vtedy sa uvažovalo s tým, že HKO bude len prechodné obdobie a postupne vzhľadom na vedomosti o prírodných hodnotách Veľkej Fatry postupne dojde k prekategorizovaniu. Momentálne som na dôchodku, na predčasnom dôchodku a okrem iných aktivít
Som jeden z troch štatutárov Urbáru a Pasienkového pozemkového spoločenstva Nolčovo, kde teda okrem toho, že hospodárime v lese, a si myslím, že seriózne hospodárime v lese, od roku 2015 máme aj stádo hovädzieho dobytka mäsového typu a takýmto spôsobom sa snažíme využívať trvalé trávne porasty v našom katastrálnom území. Momentálne máme nejakých 60 kusov vrátane býka plemenného, kráv, jalovíc a teliec. V roku 1992-93 som sa začal intenzívnejšie venovať mykológii. Stal som sa členom Slovenskej mykologickej spoločnosti pri Slovenskej akadémii vied. Získal som praktické skúsenosti, teóriu som si musel dopodrobna naštudovať, bol som v podstate samouk a viedol som mykologickú poradňu pri správe Národného parku Veľká Fatra. Nachádzame sa v ochrannom pásme Národného parku Veľká Fatra v lokalite Príslop, kde sa každoročne koná Nolčovská kosa. Tohto roku by mal byť už 16. ročník. Kosí sa tradičným spôsobom, ručnými kosami, asi okolo 2 hektárov. Táto akcia je vlastne spojená náväzne na nejaké tradičné obhospodarovanie krajiny a vlastne ukazuje mladým generáciám, ako sa kedysi hospodárilo nielen v Národnom parku, ale vlastne všade v okolí dedín. A táto akcia nám vlastne zabezpečuje to, aby, čo spomínal kolega predo mnou, aby sa udržala tá rôznorodosť a tá pestrosť tej flóry na týchto vysokohorských lúkach. Táto akcia už sa stretáva s pozitívnym ohlasom verejnosti a spôsobuje to, že sa ku nám pridávajú aj iné národné parky. V posledných rokoch začína podobná akcia prebiehať v Národnom parku Slovenský raj. A teraz sa uvažuje, že niečo podobné by sa zorganizovalo aj v okolí Ružomberka pri Vlkolínci, že by sa začalo tradične hospodáriť na vlkolínskych lúkach. Ďalšou zaujímavosťou v tejto lokalite vlastne Urbár Nolčovo vzhľadom tomu, že sa nachádzame na Fatranskej magistrále, vlastne svojpomocne postavil útulňu, ktorá slúži širokej verejnosti a turistom. A je to vlastne stavba klasickej drevenej koliby, do akej sa kedysi dávalo seno. Z týchto lúk sa vlastne seno nezvážalo dole, ale sa ukladalo do takýchto kolíb a v zime, keď bola núdza o krmivo, tak na zvlačach a na saniach sa zvážalo seno z týchto horských seníkov do dedín. Dnes slúžia vlastne turistom ako ubytovne a útulne na ich vychádzkach. Po Nolčovskej kose, keď narastie mládza, tak aj v tejto lokalite vlastne Pasienkové spoločenstvo Nolčovo potom sem vyháňa dobytok a vlastne nejaké 2-3 týždne podľa toho, ako vlastne narastie tá mládza, tak sa tie kravičky pasú aj v tejto lokalite. Nie je to najvyššie položená lokalita, kravičky sa pasú na najvyššej až pod Kliačkom. Staré názvy týchto každej jednej lokality som tam